Haló, takže máme koniec októbra. Samozrejme, kto si toto video nájde aj neskôr, tak vždy bude pre neho aktívne, pretože moje videá fungujú na synchronicitách. Takže poďme sa pozrieť hneď na vaše karty. Hneď na prvej karte vidíme pohyb, takže keď ste si zadali pri výklade nejakú otázku, tak aktuálne sa vám tam stelesňuje pohyb, áno. Je to to, čo aktuálne sa teraz deje. Odporúča sa vám disciplína, určité určenie smeru, určitá koncentrácia, to sa týka aj myšlienkových obsahov, na čo myslíme, aby sme si dávali pozor, aby sme nevytvárali nejaké katastrofy a nejaké strachy, áno. Takže má tam bieleho koňa, má tam čierneho koňa a je tam rak. Áno, takže je to taká aj emocionálna cesta. Vy už sa potrebujete pohybať ďalej, skrátka. Je to rýchla energia a je to o tom, aby ste sa vedeli sústrediť na to, kam idete, kam kráčate a čo by ste chceli. Takže poďme sa pozrieť ďalej. Tuto máme krásnu kartu neptúnsku. Je to taký kozorožec, ktorý vlastne popíja neptúnsky elixír a jak si dá ten elixír, tak vidí vílu. Čo vy aktuálne potrebujete ako iskru do svojho života je proste nová perspektíva, nový pohľad na veci. Nemusí to byť prepojené s racionálnou sférou, pretože na tej karte je Neptún a Neptún súvisí s takou kreativitou a je to zmena perspektívy, môže byť aj zmena ako keby reality, ako keby, že čerpáme aj zo snov, proste z iných nejakých svetov. Takže čo vám dá iskru a čo vám pomôže pre tú vašu konkrétnu otázku je proste zmena pohľadu. Nech to znamená čokoľvek. Môže to znamenať aj meditáciu, pretože vyselec súvisí s meditáciou, určite áno. Je to také zamyslenie sa, že kam kráčam a čo je môj životný smer, čo je môj životný účel, áno. Ale je to všetko na úrovni tvorenia takého Neptúna. Všetko začína vlastne v tých obrázoch a v tom snení. Takže to vám dáva iskru. A možno by ste si nemali pripúšťať do vedomia také negatívne a strachové myšlienkové formy, ktoré vám možno aj dáva okolie. Takže čas strávený sám so sebou, sama so sebou a vyslovene ako keby pohľad svet hore nohami, áno, aj to je vyselec. Takže toto vám dáva iskru. Je to také ticho a úplne nová perspektíva, ktorá ale začína vo vedomí skôr ako v realite. Tak, poďme sa pozrieť ďalej, aké obmedzenia sú vám kladené. Takže, tuto máme miernosť, takže môžete si detálne pozrieť túto kartu. Ja to ešte takto trošku dám, aby ste na to lepšie videli. Áno. Takže aké obmedzenia sú vám kladené? Také, že musíte byť v harmonii sami so sebou. Je to všetko o miernosti. A to sa týka aj tela. Neprejedať sa, nejesť príliš veľa nezdravého, viac spať, proste rovnováha vo všetkom. Tieto obmedzenia sú vám aktuálne kladené a prosto, keď to budete porušovať, tak vesmír vám automaticky dá nejaké zrkadlenie, že toto ale nerob. Áno, s telom toto ale nerob. Viacej spí, viacej relaxuj.
menej premýšľaj, proste viac choď do ticha, harmónia, nech robíte čokoľvek, musí to byť vyvážené. To sú obmedzenia, ktoré aktuálne tu vidíme na tejto karte, áno. Tak poďme sa pozrieť ďalej. A tu máme dar. Takže vidíme tu veľkňažku a je to také vnútorné svetlo, vhľady, mier, skutočná pravda, ktorá ale prichádza z iných svetov, áno. Takže ako keby tie karty vám hovoria, že vy dostávate tie vhľady potrebné, ktoré proste sú dobré pre váš rast, tak ich neopomínajte. To je proste celé. Veľkňažka je naladenie sa na vesmír, naladenie sa na zdroj. Sledujte proste synchronicity, čo sa vám deje v živote, aké videá vám chodia, čo ľudia hovoria, tak celkovo aj neznámi ľudia, ktorých možno stretnete v autobuse alebo tak. Načúvajte a dozviete sa, čo máte robiť. 5. karta, úprava a čo je potrebné ako keby odstrániť, aby si dosiahla to, čo chceš. Takže tu máme tematiku vďačnosti. Vidíme vlastne cestu chesed. Takže upriamujte sa na to, čo sa vám podarilo a nie čo sa vám nepodarilo a čo ste nestihli. Jupiter, to je veľká štedrosť. Je to tematika vďačnosti. Naozaj niekedy si neuvedomujeme, čo všetko máme a zvedomujeme to, čo všetko nemáme. A jak zvedomujeme to, čo všetko nemáme, tak vlastne sa sústreďujeme na to, čo nám chýba. A vlastne to generuje negatívne pocity. Takže sústreďte sa na svoje idei, ktoré budete dávať do priestoru. A je to aj samozrejme tematika hojnosti, vďačnosti, áno. Takže čím viac otvorení budete a čím viac budete aj prájni k druhým, tým viac budete dostávať. Takže asi takto by som to videla. Samozrejme hojnosť je veľká téma, takže proste blokátory hojnosti, porovnávanie sa, súťaživosť, neprajnosť, porovnávanie sa s inými, že ona má toto a ja nemám toto, on má toto, ja nemám toto. Takže čím viac budete prajní, vďační, tým viac sa vám bude toho dostávať. Bodka. Tak, poďme sa pozrieť na 6. A tu už vidíme cestu rovnováhy a vidíme tu hviezdu. Takže máme tu nádej, máme tu inšpiráciu, máme tu sny. Takže, čo je potrebné pre vašu rovnováhu? Udržiavať nádej. Takže, pokiaľ máte v okolí ľudí, ktorí vám dávajú do hlavy, že svet je ťažký a musíte si všetko vybojovať, tak prosím vás, dajte si tam potrebné hranice a potrebný odstup, pretože vy potrebujete nádej. Naozaj áno. Potrebujete si stále zvedomovať, že svet je plný možností a že proste všetko ide tak, ako má, všetko plynie, vesmír sa o mňa stará, vesmír má ma rád. Nádej. To neznamená, že teraz sedím doma so založenými rukami a nebudem nič preto robiť, aby sa mi zlepšil život a aby som nejako vyrástla a išla ďalej. Takže zlepšujeme sa, ale dôležitý je ten obraz, že OK, nejako napredujem a zlepšujem sa a ono sa to podarí. Áno, nádej je dôležitá pre vás. Poďme sa pozrieť na 7. Je to, kde nachádzate pokoj. A tu vidíme cestu komunikácie. Je to sféra hod. Áno.
iniciatíva, takže možno ste niekto, kto skrátka rád komunikuje, ale s ľuďmi, ktorí synchronujú na vašich vlnách. Možno ste líder, možno ste niekto, kto by mohol točiť videá ako ja a odovzdávať ľuďom poznatky. Možno ste niekto, kto by mohol písať články a proste nejaké texty, či už na sociálnych sieťach alebo tak. Proste komunikácia je pre vás dôležitá. Nech to znamená nejakú kreativitu alebo takisto aj komunikácia vlastne ako taká, ako medzi ľuďmi. Takže to bola vlastne hod. No a teraz vlastne sa poďme pozrieť na 8. Je to, čo potrebujete objasniť, ako keby. Takže tu máme Urán, máme tu múdrosť, máme tu inšpiráciu, máme tu iskru, áno. Takže zároveň sú to aj možné prekážky, samozrejme, takže môže to byť niečo intelektuálne. Určite áno. A kde potrebujete získať jasnosť, možno v nejakom poznaní, áno. Takže možno aj nejaké štúdium alebo niečo také, kde by ste sa mohli dozvedieť viac informácií a skrátka, toto je cesta múdrosti, cesta poučení, cesta nejakých klenotov, nejakých kníh a tak ďalej a tak ďalej. Áno, takže na jednej strane to môže tvoriť prekážky, ak je toho príliš. Je to spojené aj s uránom, takže môžu to byť rýchle nárazové zmeny, ktoré sa tam proste objavia. Ale cez tie rýchle nárazové zmeny prichádza veľa múdrosti. Zároveň dá sa to aj takto povedať. Takže po týchto rýchlych nárazových zmenách by ste možno, že mohli si tak zvedomiť, že aká lekcia to pre vás bola a akú lekciu už neopakovať a čo sa vám opakuje a čomu sa máte vyhnúť. Tak, poďme sa pozrieť ďalej na 9. A v 9. máme, aké návyky a aké rutiny ti dobre slúžia. Takže vidíme tu krásneho hermita, takže si niekto, kto má svoje vlastné svetlo, kto sa nebojí samoty, koho samota dobíja ti baterky. Je to analytická samota panny, to je pustovník. Takže všetko toto ti dobre slúži a v princípe si aj sprievodcom pre iných, dokážeš iným dať nejakú radu a svetlo. Dávaj si však pozor aj na to svoje svetlo, takže potrebuješ neustále sa prechádzať a byť sám, sama, aby ti to tam svietilo, ten lampášik, metaforicky povedané. A je to taký ukazovač cesty, áno. Takže vy ste niekto, kto vie inšpirovať ľudí a určite čerpajte z tohto a nenechávajte si to pre seba. Tak, poďme sa pozrieť teraz na to, čo sa tam vlastne zhmotňuje. A toto je veľmi zaujímavé, pretože vidíme tu takých drakov, ktorí vlastne bojujú a zároveň sa niečo rozpadáva. Takže, priatelia moji milí, vy vstupujete do nejakej novej etapy, takže odporúča sa vám odvaha. Samozrejme je tam boj a vidíme tam vlastne tých drakov, vidíme tam väžu, do ktorej udrie blesk.
a môže to byť na úrovni presvedčení, že už niečo vám neslúži tak ako predtým. Prosto zmena hodnôt, reorganizácia života. Toto je veľmi rýchla nárazová zmena. Veľmi rýchla a nárazová zmena, tak som to chcela povedať. Dneska predbiehajú moje myšlienky moju komunikáciu. Takže vy skrátka vstupujete do nejakého rozpadu, ale nebojte sa, pretože za tým rozpadom sa skrýva obrovská sila. Toto pozerajú ľudia, ktorí už potrebujú tento rozpad. Je to rozpad vášho starého ja, vašich starých hodnôt, toho všetkého, čo vám neslúži. To je proste celé. Nič viac, nič menej. No a posledná karta je vlastne, že to je vlastne taká pasca, to, čo treba odstrániť a uvoľniť. Pozrite sa, čo vám tam vyšlo. Je to také nejaké pochopenie, ticho, vedomie, áno. Takže vlastne máme tu aj Saturna, vidíte. Takže vlastne toto je veľmi karmická karta a je spájaná s určitým pochopením. A to pochopenie ale prichádza cez ticho, prosím vás. Takže vy naozaj potrebujete veľa byť sama so sebou, aby ste mohli ísť ďalej. Možno sa to týka tohto rozpadu, tejto veže, ktorá tvorí 27. cestu na vlastne tej stezke, na tej ceste. A je to taký váš vnútorný boj, ktorý je zobrazený tými drakmi. Zároveň, keď rekonštruujeme dom alebo byt, tak základy ostávajú a na tých základoch sa vybuduje niečo nové. Takže aj vám sa bude budovať niečo nové, nebojte sa zmeny, pretože vám vesmír dáva pozvánku na absolútne nový level a nový život. Proste úplne vám teraz zimomriavky. Toto pozerajú ľudia. Je to veľmi silné. Takí, ktorí sa potrebujú vyslobodiť. Naozaj úplne je to čerstvý závan slobody. Vy sa potrebujete pohnúť ďalej, ale bojíte sa, že sa vám to rozpadne. Nechajte veci prirodzene sa rozpadnúť a choďte ďalej. Už sa neobzerajte ani vľavo, ani vpravo, ani čo povie susedka, kamarátka, neviem kto, rodina. Proste choďte za tým hlasom srdca, pretože je ten čas. Ak túto príležitosť zmeškáte, ona sa zase objaví, ale príde neskôr. Takže je to taká pozvánka v podstate k lepšiemu životu. A na to, aby ste to pochopili, tak vy potrebujete strašne veľa ticha. Proste je to tak. A je to ten Saturn, ktorý nám prináša lekcie cez nejaké bolesti, cez nejaké takú disciplínu. Vy potrebujete vyvinúť možno nejaký návyk, či už to budú prechádzky alebo meditácie, niečo také proste, čo by ste robili každý deň, kde strávite ticho sami so sebou. Ak strávite ticho sami so sebou, otvorí sa vám ten prázdny priestor, začnú vám chodiť informácie a budete presne vedieť, čo máte robiť. Nebojte sa zmien, už sa toho nedržte a choďte ďalej, pretože táto príležitosť čaká na vás. Ja vás pozdravujem a keby ste chceli využiť moje služby, tak mi píšte. Ja robím aj konzultácie, takisto tam používam karty aj astrológiu podľa toho, aký problém riešite, akú máte otázku. Takisto vám viem urobiť videjko, ktoré si pozriete doma pre takých ľudí, ktorí sa nechcú moc otvárať a lepšie fungujú cez e-mail a cez tieto komunikácie písomné. Tak vieme sa na to pozrieť cez dátum narodenia a video si potom pozriete doma. Môže byť celkom cenným materiálom, pretože keď spoznáte svoj kód, spoznáš seba, spoznáš svet, zmeníš realitu. Takže je to proste cenný materiál, si myslím. Takže ja sa s vami už lúčim.
a nebojte sa tých zmien, nebojte sa toho rozpadu, pretože vás čaká nová cesta. Bye bye. Haló, takže vítam vás opäť pri ďalšom tarotovom videjku. No a poďme hneď na vašu správu. Dnes to bude trošku dlhšia správa, trošku viac kariet. Verím, že sa vám tieto karty a obrázky budú páčiť. Takže poďme sa pozrieť na jednotku a súvisí to s vašou otázkou. Takže keď ste si zapli tento výklad, tak ste možno mali určitú otázku a toto je vlastne cesta tej otázky. Takže čo sa smotňuje, čo by ste mali smotňovať, je taká cesta, kde vy zažiarite ako slnko. Áno, je to vízia, majster seba, účel života. To je ako keby zasvietilo slnko na vás a vy sa zrazu cítite dobre. Vyžiariť váš potenciál. To je vaša téma. Vlastne. Takže je to ináč veľmi pekná karta. Vlastne je to tematika slnečnej energie, zlatej energie. Takže je čas prosto, aby ste zažiarili a aby ste možno boli viac videní a viac oceňovaní a aby ste si uvedomovali aj, že aké dary máte, a aby ste tieto dary rozvíjali, aby ste ich nenechali len tak, aby ste aj mali trpezlivosť ich rozvíjať, pretože nie vždy je to jednoduché, a aby ste si uvedomovali skrátka, čo všetko máte k dispozícii, aký je ten kľúč vlastne k tomu, aby ste to dosiahli. Poďme sa pozrieť ďalej. Takže aká iskra je potrebná k tomu, aby ste sa dostali do niečoho lepšieho, k tomu, čo chcete. Je to jednoznačne nádej, inšpirácia, môže to byť niečo, čo sa vám zjaví aj v snoch. Môžu to byť veľmi snové obrazy, ktoré prichádzajú cez sny. Je dôležité, aby ste udržiavali nádej a veľmi dobré priaznivé myšlienky, aj keď pôjdete spať, tak si dávať do vedomia krásne obrazy. Prosto nech už to znamená čokoľvek, nabudzovať tie krásne pocity a vyslovene sa tam prenášať ako keby mentálne, keď zaspávate, a taktiež by ste mali si dať otázku, či vás niekto tam nesťahuje dole, čo sa týka príbuzných alebo čo sa týka ľudí, s ktorými sa stretávate, či už sú to priatelia, priateľky, kolegovia, kolegyne a tak ďalej. Takže dávajte si pozor, čo si do seba dávate, ale malo by to byť všetko také nádejné. Takže sami seba podporujte, aby ste išli ďalej a všetky negatívne vplyvy sa snažte eliminovať. Tak, poďme sa pozrieť, aké obmedzenia prichádzajú vlastne na tejto ceste, aké obmedzenia sú tu kladené. Áno? Takže máme silu, možno sa cítite vyčerpaní v tomto období, prosto možno sa cítite, že nemáte dostatočnú silu na zvládanie toho, čo potrebujete, ale prosto nie je to tak. Nie je to tak, pretože je to veľmi klamné. Vy máte dostatok vnútornej síly, len sa najskôr musíte rozhodnúť tuto na tom slnku, že ju aktivujete. Áno? To je veľmi taká slnečná cesta, proste vyžiariť ten svoj potenciál. Musíte sa rozhodnúť, že sa posuniete ďalej a ísť ďalej. Áno? Takže možno áno, možno sa cítite, že ste vyčerpaní, unavení a že nemáte tú silu, skrátka, že vám tam absentuje ten lev, áno, tá levia energia. A možno to súvisí aj s harmonizáciou tela, takže
ak je to tak si doprajte spánok a proste musí to byť všetko také, všetko tam musí nastať to, čo potrebujete, aby ste sa dostali do tej sily, ale tá sila hlavne je v tomto prípade vnútorná. Takže keď neveríme sami v seba a v to, že máme dostatok síly, tak sa to bude aj prejavovať. Vy sa musíte sústrediť na vnútornú silu, na to, že to dokážete, že to zvládnete a prosto potom sa vám tá vnútorná sila pretaví do hmotného tela a do toho vonkajšieho sveta. Bez tohto uvedomenia, že som schopná tvoriť, preformatovávať svoj život a mať tú vnútornú silu, bez tohto to nepôjde. Áno? Takže je to výrazná pripomienka na vašu vnútornú silu, takže zobuďte v sebe toho leva a možno by ste sa mohli aj naštvať. Aj to by vám možno pomohlo, pretože hnev je priaznivý v tom, že začneme konať. Zobudiť v sebe toho leva a ísť s odvahou ďalej. Možno vám chýba odvaha, pretože lev súvisí aj s odvahou. Odvaha robiť nejaké nové veci, vyskočiť z tej klietky, vyskočiť z toho diskomfortu. Prosto niekedy sa bojíme, máme tam tie strachy, ale musíme s tým pracovať. Takže skúste si spraviť také cvičenie vlastne ráno, že si predstavíte, že máte v sebe leva a budete ho nabudzovať a potom, keď sa budete umývať, tak snažte sa prenášať do toho vášho obrazu nejakú sebalásku. Snažte sa vyvolávať také obrazy, že ste celí v zlatom svetle a predstavujte si, ako vám ten lev vo vnútri žiari, áno. Predstavujeme si obraz leva. Ten lev môže byť napríklad na hrudi a ten lev bude zlatý a s týmto obrazom pôjdeme ako keby do práce alebo začneme deň. Proste nech to znamená čokoľvek. Ak sa vám to nebude dáriť, tak si dajte otázku, že čo potrebujete. Možno ste naozaj príliš unavení a potrebujete sa hlavne dobre vyspať, potrebujete prírodu a nejakú harmóniu a potom dávať do seba tieto vnútorné obrazy, pretože áno, keď nemáme energiu v tele, tak niekedy nevládzeme ani vizualizovať, ani pracovať s tou predstavivosťou a s tým snívaním. Tak, poďme ďalej. Takže toto bola 2, 3, 4. Takže mali sme obmedzenia a teraz pôjdeme na dar, ktorý tu vidíme, ktorý je krásny. Vidíme vlastne Jupitera, vidíme cestu vďačnosti, vidíme hojnosť a vidíme aj veľké ako keby idei. Tak, toto je taká cesta, že nemali by sme len snívať, ale robiť aj potrebné kroky, ale Jupiter vám tu dáva veľký dar, aby ste to mohli všetko uskutočniť. Takže snažte sa hlavne aktivovať vďačnosť a všetky blokátory hojnosti si uvedomovať. Takže je tam súťaženie, je tam porovnávanie sa, je tam aj taká závisť, ktorá vzniká porovnávaním sa. Takže čím viac budete prajní a budete pociťovať možno vďačnosť aj voči sami sebe, áno, častokrát musíme odpustiť sami sebe hlavne, tak tým viac budete dostávať. Takže toto je veľký dar Jupitera. Je to veľmi pekná karta. Naozaj Jupiter znamená expanziu, znamená štedrosť, áno. Takže všetko sa vám tam načítava. Snažte sa nacítiť aj na vaše ciele a robte maličké zmeny, maličké kroky. Hlavne to treba prenášať aj do reality a neostať pri snívaní, áno.
Tak, poďme sa pozrieť ďalej. Peťka bude rozhodne zaujímavá. Čo je potrebné odstrániť, aby ste dosiahli cieľ? Tak toto je veľmi zaujímavé, pretože blázon je veľmi pekná karta, ale keď sa zamýšľame nad tým, že čo je potrebné odstrániť, aby sme dosiahli cieľ, možno sa vrháte do všetkého nového a málo dokončujete veci, málo ich doťahujete do konca. Možno preskakujete z jedného na druhé, z druhého na tretie, z tretieho na štvrté. A možno, že sa vrhnete do nejakého nového dobrodružstva, vzťahu, úplne bezhlavo, úplne neuzemnenie a potom vlastne sa stane to, že to nedopadne dobre. A potom už nechcete robiť nové veci, zase ste v nejakom takom svojom kolečku, že už to nebudete robiť a potom zase zažívate stagnáciu. Takže nájsť v tom rovnováhu nejakú, pretože my musíme sa pohybať aj do nejakých nových vecí. Áno. Ale čo je potrebné odstrániť, aby si dosiahol cieľ, tak toto je zaujímavé, že vlastne vyšiel tam blázon. Čiže mne to dáva taký dojem, že vy sa potrebujete veľa uzemňovať, zakoreňovať a prosto je to taká cesta zeme skôr u vás. Poďme sa pozrieť ďalej, že čo tie karty ukazujú. Je to rozhodne zaujímavý výklad, takže presne ako som povedala, tuto sa prejavuje zem, takže tuto už vidíme vlastne šestku, a je to vlastne vaša rovnováha. Takže dobre sa na to pozrite. Je to veľmi cesta uzemnená, ako keby majú bose nohy, áno, sú tam, sedia na drevách niekde v prírode. Je tam pentakel, takže určite ide o zemskú tému. Praktické veci, uzemnenie, korene, také určenie smeru, že kam pôjdem ďalej. Toto je pre vás potrebné ako soľ, počúvajte. Takže preto vlastne tuto vyšiel blázon, pretože ten blázon ako keby je vlastne práve to, čomu by ste sa mali vyhnúť. A prečo? Pretože tuto vám vyšla zem. Vy potrebujete sa ukotviť. Tak, poďme sa pozrieť ďalej. A toto je zaujímavé. Toto je veľmi zaujímavé, že kde ty nachádzaš pokoj. Takže, no kde ty nachádzaš pokoj? Pravda, ilúzia, dôvera. Diabol vlastne sa spája aj so závislosťami, aj s takým oslobodením. Takže kde ty nachádzaš pokoj, nachádzaš ho, keď si uvedomuješ, že máš slobodu. Pretože ten diabol ako keby je to myslené tak, že ten diabol, to sú aj naše presvedčenia, ktoré tam máme v hlave a my si iba myslíme, že sme zviazaní, ale nie sme zviazaní a môžeme ísť ďalej. Kde ty nachádzaš pokoj, keď ťa ľudia nemanipulujú, rozhodne áno, a keď si uvedomuješ, že si slobodný, že máš vietor vo vlasoch, že sa prechádzaš niekde a fúka vietor a prosto určite nenachádzaš pokoj v závislostiach a v takýchto veciach. Diabol sa spája aj s ilúziou, ale hlavne s takým oslobodením. Takže ty si niekto, kto určite nevydrží v nejakých vzťahoch, ktoré sú manipulatívne, toxické a kde ľudia žijú pevne zaseknutí v tradíciách. Čiže takto to vidím. Takto to ja vidím. Takže poďme sa pozrieť ďalej. Toto je veľmi zaujímavé.
Takže akú informáciu momentálne potrebuješ pre seba a čo potrebuješ vidieť, o čom potrebuješ byť informovaný, v čom potrebuješ mať jasno. Toto je veľmi pekná karta. Je to o vzťahoch, je to karta Venuše a je to karta víťazstva. Netzach sa spája aj so sebaláskou, takže všetko, čo robíš, nech vychádza z toho, že to súladí s tebou. A hlavne sa to týka vzťahov, pretože Venuša je o vzťahoch. Takže tam musí byť voľnosť, sloboda, taká bezpodmienečná láska. Tuto je pripomienka aj na umenie, takže čokoľvek budeš robiť kreatívne, tak bude to fajn. Proste je to aj taká cesta divočiny, pretože sú tam tigre, vypustiť tigra ako keby a len tak si zatancovať alebo chytiť nejaké plátno a niečo namaľovať, alebo aj v mobile niečo namaľovať cez aplikáciu. Toto môžu byť veľmi také jednoduché malé maličkosti, drobnosti, ktoré si sama pre seba dovolíš. A tým, že sa budeš cítiť dobre, tak budeš vysielať vlastne aj do okolia lásku a šťastie a bude to mať veľmi pozitívny vplyv aj na ostatných, bude tam dobrá atmosféra aj v domácnosti, takže dovol si pre seba nejaký koníček alebo nejakú vášeň, všetko, čo chceš vlastne robiť, čo ťa naplňa, čo živí tvoju dušu. Tak, poďme sa pozrieť ďalej. Takže tuto máme, aké návyky a rutiny ti dobre slúžia. Toto je veľmi pekná karta, pretože ty si niekto, kto je starostlivý o iných. Je to karta cisárovnej, ktorá vlastne opäť tam má tu vlastne Venušu. Si niekto, kto určite nešetrí a rád si kúpi dobré jedlo a rád aj doma proste možno aj druhým varí nejaké dobré jedlo alebo minimálne kupuje nejaké dobré jedlo. Je to aj o pôžitkoch, cisárovna. Aké návyky tam ešte vidíme? Veľmi dobre ti slúži kreativita a to aj čo sa týka mysle a mentálnych obrazov a celkovo vedomia. Ty si niekto, kto si vieš vytvárať zaujímavé svety, určite áno, nejaké nové nápady, proste starostlivosť, ženskosť, plodnosť v zmysle aj ideí, aj nových nápadov a tak ďalej a tak ďalej. Poďme sa pozrieť ďalej. Takže to, čo sa aktuálne smotňuje, je element vzduchu. Je to cesta komunikácie mysle, takže aktuálne nad niečím rozmýšľaš a formuje sa v tvojom svete nejaká nová idea. Sú to nejaké nové myšlienky, niečo zaujímavé, nejaká vízia tvoja. Nedaj si ju zničiť inými ľuďmi, moc o nej nehovor, pretože ľudia veľmi rádi znehodnocujú nápady a niekedy sa nezaujímajú ani o nás, že čo vlastne máme nové, ale len potrebujú to niekomu povedať, aby vlastne to posunuli ďalej, tieto informácie. Dávaj si pozor na to, komu posúvaš tieto svoje vízie a svoje informácie. Zasaď si to ako semienko, ktoré budeš zveľaďovať. Moc to nevykrikuj do sveta, ale deje sa takéto niečo v tvojom svete. Poďme sa pozrieť, čo treba uvoľniť a odstrániť. Vlastne to je posledná karta, ktorá tu je. A je to koleso šťastia. Takže tebe sa točia nejaké veci v kuse dookola, ako na tom kole šťastia, raz hore, raz dole, raz hore, raz dole. A potrebuješ tam niečo pochopiť. Čiže
Možno ti aj končí nejaká etapa života a potrebuješ pretočiť tým kolesom šťastia. A možno iba potrebuješ pochopiť, že funguješ na takýchto nejakých vlnách, že raz je to super priaznivé a potom si zase dole. Potrebuješ sa určite ustabilizovať, čo vlastne ukázala tá predchádzajúca karta Zeme. No a keď som sa pýtala, že čo vlastne k čomu to vedie, tak tuto nám vyšiel vlastne mák, áno. Takže teba to vedie k nejakej novej mágii života a potrebuješ si preformatovať život, doslovne reorganizovať, inak ho zariadiť, inak ho nadizajnovať, trošku sa s ním pohrať ako mák. Nezabudni, že mák hlavne v prvých momentoch má veľký zámer a potom z tohto zámeru vychádzajú konkrétne kroky. Bez tých konkrétnych krokov to ale nepôjde. Môžeš si hovoriť, že všetko sa zmení, uvidíme, ako to bude. Nie, zdvihni zadok, začni niečo robiť a prosto rob konkrétne kroky a bude to dobré. Takže ja vás pozdravujem, toto bol celkom dlhý výklad. Verím, že sa vám páčil a keby ste chceli takýto výklad na konkrétnu otázku aj s vašim numerologicko-astrologickým kódom, tak píšte. Môžem vám to urobiť formou konzultácie, aj môžeme sa porozprávať o tom, čo by ste potrebovali, na čo by ste sa potrebovali pozrieť. Takže môžeme sa pozrieť aj na astrológie čínsku, aj vedickú. Môžeme sa pozrieť na vaše tranzity a takisto sa môžeme pozrieť na to, čo ukážu karty a tak ďalej a tak ďalej. A môžeme to urobiť aj formou videa. Ak sa nechcete rozprávať, tak vám viem takéto video narozprávať, ktoré bude len o vás. Bude to nejaké hodinové video a môže to byť cenný materiál, ktorý bude pre vás rozhodne zaujímavý. Takže ja vás pozdravujem. Nezabudnite, že mák už čaká na vás a potrebujete skrátka potočiť tým kolom šťastia. Majte sa krásne.